Rozprávka o liečivom a zázračnom prúde od Katky Mikulíkovej, autorky knihy Vedomé rozprávky pre deti aj dospelých. Bolo raz jedno dievčatko. Volalo sa Zuzanka. Zuzanka mala len 10 rokov, keď jej mama ťažko ochorela. Ochorela tak, že jej otec sa o mamu musel starať. Nemohol teda chodiť toľko do práce. Zuzanka mala ešte dvoch mladších súrodencov. Snažila sa doma všemožne pomáhať, aby to rodičom uľahčila. Stav maminky sa však nezlepšoval a otec musel ostať doma úplne, aby sa stihal starať o ňu aj o tri malé deti. Vtedy im začali chýbať peniaze. Otec nemohol chodiť do práce a teda nemal kto zarábať. Zuzanka z toho všetkého bola veľmi smutná. Raz sa išla prejsť do lesa, aby sa jej trochu uľahčilo. Ako tak ide sama v lese, vidí veľký strom. Ten strom sa jej ničím veľmi zapáčil. Sadla si teda k nemu pod jeho veľkú košatú korunu. Zavrela oči a zhlboka sa nadýchla. Odrazu, akoby cítila, že tam nie je sama. Akoby tam bol s ňou ešte niekto. A tu počuje hlas. Ten hlas je mužský a veľmi priateľský a príjemný. Zuzanka cíti, že je všetko v poriadku a že sa ničoho nemusí báť. Ten hlas jej takto vraví. Zuzanka, netráp sa, odovzdaj mi svoje starosti a buď veselá a šťastná. Zuzanka prekvapene odpovedá. Kto si? A ako ti mám odovzdať starosti? Nerozumiem tomu. Zrazu zasmutnila ešte viac a pokračuje. Moja mamička je chorá. Nikto jej nevie pomôcť. A ja sa o ňu veľmi bojím. Ocko sa o ňu stará a nemôže chodiť do práce. Mama už tak málo peňazí, že môžeme jesť len raz za deň. A aj vtedy si ocko radšej nedá, aby zostalo pre nás. Neviem, ako mám pomôcť. Trápim sa. A rozplakala sa. A tu sa znova ozval hlas. Zuzanka, ako ti bolo, keď si vošla do lesa? Celkom dobrá, začudovanie odpovedá. No a ako ti je teraz, potom ako si svoju pozornosť sústredila na svoje problémy? Je mi veľmi, veľmi smutno. Až ma to tlačí pri srdiečku. Och, áno, Zuzanka, tak vidíš sama, aké je veľmi dôležité to, na čo myslíš a na čo zameriavaš svoju pozornosť. Teraz si sadni rovno a neprekríž si ruky ani nohy. Dlane otoč smerom hore k oblohe. Zavri si oči a odozdaj mi všetky tvoje starosti a problémy, ktoré ťa tak rozosmutnili. Môžeš ich nahádzať v predstave do vreca a to vreca mi podaj. Zuzanka to urobila veľmi rýchlo a vďačne to oznámila. Hotovo, usmiala sa. To bolo krásne rýchle, Zuzanka. A teraz, keď si sa zbavila toho zla, ukážem ti, ako príjmať dobro. Tvoje dlane sú ako satelity. Ako príjmača dobrej energie, ktorá tu stále prúdi. Keď si takto sadneš, odozdáš všetko, čo ťa trápi, môžeš začať príjmať háštrom, čo je pozitívna liečivá sila. Liečivá? Načenie sa Zuzanka pýta. A môže vyliečiť aj moju mamu? Áno, môže. Ale najprv je treba prijať pre seba. A až potom môžeš aj pre ňu. Alebo kohokoľvek iného. Pretože najprv musíš byť v poriadku ty. Najprv príjmame dobro vždy pre seba. A až potom pre svojich blízkych. Odpovedá jej hlas. Dobrá teda, a ako ju mám prijať? Myslí na niečo pekné, na niečo, čo máš rada, a vyvoláva to v tebe dobrý pocit. Pritom musíš sedieť rovno a bez kríženia rúk a nôh a dlane mať otočené smerom hore. Potom, cez teba, začne hailštrom prúdiť a ty si želaj a príjmaj pre seba a potom pre mamku a ostatných. Zuzanka urobila, ako jej hlas povedal.
Cítila sa ako už dlho nie. Ako malé, ľahké vtáčatko, ktoré sa už chystá lietať. Bolo jej nádherne. Sedela tak a prijímala energiu asi pol hodiny, keď tu sa znova ozval hlas. Hotovo, Zuzanka. Všetko, čo si želala pre seba, ti bude splnené. Aj uzdravenie tvojej mamky. Nesmieš však stratiť istotu, že tomu je tak, aj vtedy, keď sa ti bude zdať, že sa nič nezmenilo. V skutočnosti sa už zmenilo úplne všetko. Iba to chvíľu trvá, kým to bude vidieť. Je ale dôležité, aby si sa tešila z toho, že už je to napriek všetkým udalostiam, ktoré by mohli ukazovať opak. Zuzanka od radosti začala skákať, smiať sa a tancovať. Široko ďaleko nebolo šťastnejšieho dievčaťa. Keď sa do sitosti vyšantila, hovorí: Ďakujem ti, ale kto vlastne si? Môžeš ma volať Bruno. Bruno? To je pekné meno. A ešte by som chcela vedieť, môžem toto príjmanie energie naučiť rodičov? Áno, Zuzanka, nauč ich to. A robte spolu toto príjmanie každý jeden deň. Bude sa vám žiť ľahko a krásne. A tak Zuzanka odišla domov. Doma sa nič nezmenilo. Jej mama stále ležala a otec bol stále smutný. Ale ona vedela, že sa v skutočnosti zmenilo všetko a že musí iba počkať, kým to bude vidieť. Naučila rodičov príjmať háštrom aj odovzdávať starosti. Netrvalo dlho a mama sa celkom uzdravila. A nielen to, začalo sa im dariť vo všetkom. Zdravie, šťastie a hojnosť boli ich prirodzenou súčasťou. A to všetko vďaka odovzdávaniu zla a príjmaniu dobra. Takto, milé deti, sa môžeme mať my všetci.